Obci, ktoré sa nachádzajú v okolí cementárne v Turni nad Bodvou, neprestávajú bojovať proti modernizácii linky na spaľovanie alternatívnych palív. Množstvo spaľovaného odpadu by sa totiž modernizáciou navýšilo. Obyvatelia sa však obávajú o svoje zdravie a tvrdia, že už teraz majú vážne zdravotné problémy. Holandskí vedci odoberali vzorky z okolia cementárne ešte v minulom roku. Výsledky ľuďom predstavili na verejnom stretnutí. To je genocída, čo na nás tu robia. To je genocída doslova. Abnormálne cítiť ten smrad po spalovaní umelej hmoty. To sa neviete nadýchnuť. Podľa obyvateľov je príčinou ich pretrvávajúcich zdravotných problémov znečistenie životného prostredia, ktoré je podľa nich spôsobené spaľovaním alternatívnych palív v priľahlej cementárni. Legislatívne stanovené limity znečisťujúcich látok v Európskej únii patria k najprísnejším na svete a cementáreň v Turni nad Bodvou ich nielen neprekračuje, ale je výrazne pod ich úrovňou. Emisie sú podľa spoločnosti pod neustálym dohľadom automatizovaného systému, ktorého výsledky sú kontrolované a denne zverejňované. Nezávislú štúdiu si dali vypracovať aj obyvatelia Turnianskej kotliny, a to vedcami zo zahraničia. Desiatky obyvateľov dotknutých obcí si prišli vypočuť výsledky výskumu vedcov z Holandska. Ide o prvý takýto výskum na Slovensku a jeho závery potešujúce neboli. Tieto ťažké kovy majú veľký vplyv na vaše zdravie, ak sú vo vysokých hodnotách? Tieto výsledky sú znepokojujúce a sú znepokojujúce natoľko, že bude potrebný ďalší výskum. Výsledky z tejto oblasti okolo cementárne sú skutočne dosť vysoké. Za znepokojujúce označila výsledky výskumu aj samotná cementáreň. Nesúhlasí však s tvrdeniami obyvateľov, že vysoké hodnoty spôsobuje spaľovanie odpadu. Odmietame priame spájanie nameraných výsledkov s činnosťou cementárne v Turni nad Bodvou. Región východného Slovenska je desiatky rokov známy masívnou priemyselnou činnosťou a environmentálnymi záťažami, ktoré prispievajú k celkovým výsledkom znečistenia v tejto časti Slovenska. Napriek tomu sa spoločnosť rozhodla uskutočniť ďalšie merania prostredníctvom nezávislej štúdie. Pokračovať bude aj výskum holandských vedcov. Odoberať a analyzovať budú opäť vzorky aj z ihličia, machu, ovocia, vody či škrupín z vajíčok. Teraz môžu konzumovať slepatie vajcie alebo domáce vypesované potraviny. Ľudia sa aj po tejto prezentácii naďalej obávajú o svoje zdravie a o zdravie svojich detí. Bojovať podľa ich slov neprestávajú, keďže im záleží na prostredí, v ktorom žijú. Jasné, že sa bojíme, no. Tak a čo teraz máme očakávať? Tuto budú žiť naše deti a vnúčky. A nemáme sa bať. Martina Rožajová,